Nesmrdí ani nepije, no za každým ho musia dobiť, inak nebude pracovať. Reč je o elektromobiloch, ku ktorým patria aj mýty. Zopár z nich sa pokúsili vyvrátiť vo Vysokých Tatrách. Mýtus číslo 1. Autá na baterky sú lenivé. Zrýchlenie z 0 na 100? 4,6 sekúnd. Elektromobily vraj majú krátky dojazd. Aj to už prestáva platiť. Posádka tohto auta prešla z Košíc do Bratislavy bez jedinej zastávky na nabíjanie. Ako dlho to trvalo? Okolo cirka 5 hodín. Mýtus číslo 3. Nabíjanie auta trvá dlho. Dnes sú stojany, ktoré v úvodzovkách natankujú šťavu do batérií, kým vypijete kávu. Od tých 15 minút až po niekoľko x hodín. Na obzore je aj elektrická obdoba benzíniek. Vodiči by si na nich menili akumulátory. Vyberú vybity, nainštalujú za tých 90 sekúnd ten nabitý a zákazník môže ísť ďalej. Pravdou ale je, že hudba budúcnosti má slabý zvuk. V elektromobile je viac počuť smerovku ako samotný motor. Tiché auto chodci alebo cyklisti nemusia počuť a tak sa diskutuje, či a aké zvuky by mali elektromobily umelo vydávať. Sú niektoré názory, že by to malo byť zvuk. Na gombík asi môžete dať od traktora po Ferrari, alebo to bude nejaký štandardný zvuk. Na prvý medzinárodný zraz prišli elektromobily od 20 do 100 000 eur. Na strane druhej tie menšie spotrebujú na 100 kilometrov energiu za približne 2 eurá. Po Slovensku zatiaľ jazdí približne 80 elektromobilov. Časť z nich v Tatrách vytvorila kolónu Smer, Slovenská kniha rekordov. Marek Nenčák, televízia Markíza.